ale zatiaľ len toľko vieme, že zatiaľ jednotka je veľiteľská, neviem, ostatných. To tu zvolil pokojné, keď je Ja, no aj. ani droga. Snaží sa v obchade do vaku za plášťovci. Kameraman. Hello. Aj tak, ja myslíš teraz dýchať jedno. Čo to? Neviem, že ich teraz vyložia. Chcete tieto mapy? Nemôže, jedna 5 minút. Nehovorili tam? Nie. Pole lesa, ona domy. A minulý rok takto má predtým. Minulý rok to má najprv domy, les, potom ona pole, teraz to bude si opačne. Silne taktizujú asi. Alebo teraz pôjdeme z lesa do budov, potom na lúke. No však, zmenu treba. Ty si Roman zastrieľaj teraz, lebo v budove si už nevystrelíš. Áno, dobre si devinu nejakú. Počúvaj, ty si potom môžeš dve devinky, vieš? No. Čo prášky, ale akože... Ja neviem. Tu máme čakačina, čo tam je. To nechceme vedieť. Ešte na druhú váru musíme počkať. A neviem, či ešte bude na váru. Nie, to je pravda. Tu je skúmať teda na kopte kaču, to je to, čo má on. Dáš ich vidí. Ja som to držal, ty dokoľa. Pičo to Nikolák tlačíš, si vyššie. Dvakrát stlačíš. Juchu, nie si úplný debil. Aj tak sa nám priblížil, ty debil. Všetci budeme pochodovať. Tomáš. Však ale to stačí, keď ty povieš. Tomáš, počúvaj, poďte na tom BVP. Nie je to až také strašné, je to zážitok. Víte, som nevidel nič. Dobre, Briti, vy nemáte žiadne vysielačky. Jak sa volá to inak? Divia. Divia. Ty? Daňo. MG42, ale ostrý. Rozložíme tie. Neviem, čo by prežíkali. Boli také 3 držiaky rozbrané, tak by si dal mal víno. Ja som si vám tie vysielačky tam v rohu. Komora Predator, SAF, Delta Squad, AMD, 45 Royal, Marines Commando.
Zazoli ho. Akože nie. Ale dole. Krok, to bolo gaboje. Tu máme dvojročný. Darth Vader. Niekto má full HD kameru. Tam odo mňa. My sme žltý 3, jo? Volací znak. To je pre teba volací znak na PMS na jednotke. Tam 6 veliteľov bude. A tam sa bude. Bude dobrý. Na kolkátku sme my? Dvojka? Miro. Na dvojme dvojka. Odpálne sa na bude signál. Odpálne sa na bude Niekto bude vždy vedľa. psychicky. Keď volá, to som už počul na dvojke. No, máme už frekvenciu. No, máme frekvenciu. Hej, dvojka. Naštoluj mi prosím ťa. Dvojka, žltý, kontrola spojenia. Počujete na dvojke, nie? No ja som ale asi z iného. Bola 45 kapík. Počkaj môj, ak sa to tu nastavuje. Nakoniec nám Odtiaľ pôjď. To môže zostať tu za to. Trojka! Kalani, a holka. Holky. Holky, dresu. sa premnožili. Naše úlohové teraz. Žltou reflexkou vestou sú vyznačené 2 respawny v lese. Tie respawny musíme nájsť, keď budeme mať obidva. Zahlásim a budeme sa vracať sem. Jo? Takže teraz našou úlohou je vojsť do lesa, urobiť prieskum, nájsť 2 respawny, zahlásiť, vraciame sa sem. V podstate z tejto oblasti bude vedený útok. My sa budeme pomaličky sťahovať. Našou konečnou základňou bude to družstvo. Takže oni budú útočiť, tlačiť a my sa vždy stiahneme o jeden respawn ďalej a sa dostaneme na družstvo. Pravdepodobne ho potom budeme brániť. Respawn je spravený tak, že až keď je celý tím na respawne, až vtedy sa môžeme vrátiť do hry. Môže trvať. Koľko nás je? 1, 2, 3. No. 7. Kto je 7? 7. No. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 15. 21. Dobre, okej. Vy si pozor na vysielačky, aby ste skôr sa vypali. Rozdielte sa tak približne po tímoch. Spravíme v lese rojnicu. Tie respawny sú niekde tam, v tejto časti. Dobre. Takže roztiahnuť sa, nie za sebou, aby sme ich čím skôr našli a mohli sa vrátiť naspäť do lesa. Dobre? Nepriateľ príde z tej strany. Nie je predpoklad, že budú v lese, ale treba dávať pozor. Dobre. Trojka. Miro, rozdelíme sa. Dobre. SAF. Delta. SAF. SAF. 1, 2, 3, 4. Kde je už? 5. Kto stále stláča vysielačku? Kto ju stále stláča? Jožko! SAF, ku nám! SAF! Vráťte ho. Druže, nevíš, kde si.
Dobre, nabíde, daj istý. Každý má zásobný? Nefunguje safe. Si napojený na Skype? Nie, to si ma vydá skôr. Si na Skype? Jasne. Dobre. Veľa šťastia, páni. Ale myši, môžeme. Na celou, prosím ťa, kľudne. Dobre. Niekto sa nodí s vysielačkou. Dajte si trojku, vlastne sa idem na dvojku. Trojku máme, nie? Nie, dvojku máme. Dvojku máme. Nie, nechaj dvojku, lebo aj ostatní naši majú dvojku. Teraz naozaj vážne, stíšme sa, ideme do lesa, skúsme si urobiť také dobré odstupy od seba. Ale už sme sa videli za to, tak. Nejakú voviečku choďme. Idem prvý, ja s Jožím, a odtiaľ to sa dáte na bok. Dobre? Ryby zbierajte. Díky. Reportér ide medzi poslednými. Erik. Megoldt, hogy van, de arról, hogy elvazítom valamit.